Toto nie je len ulica. Toto je Banská Bystrica. Miesto, kde kamene hovoria a história dýcha. Turzov dom. Bývalá sila baníkov, dnes múzeum pamäti, hradný areál. Kamenné múry vytrážia ako duše z minulosti. Hodinová väža sleduje čas už stáročia, ale mesto žije každou sekundou. Barokový kostol, pokoj v chaose mesta a moderné línie pamätníka SNP ti pripomenú, že aj betón vie kričať. Bystrica nie je len mesto, je to príbeh a ten cítiš na každom kroku.